Primátor Bratislavy Matúš Valo od svojho zvolenia zdôrazňuje nevyhnutnosť zlepšiť spoluprácu magistrátu s mestskými časťami, ktorá v posledných rokoch stagnovala. Jeho snahu počiarkla aj pracovná návšteva viceprimátorky Tatiany Kratochvíľovej v našej mestskej časti. Námestničku primátora privítal v Košťálke starosta Darius Krajčír spolu s členmi miestneho poslaneckého zboru. Tým základným cieľom je zoznámenie sa, teda akože nie úplne so všetkými, lebo pána starostu a pána poslanca už veľmi dobre poznám, ale aj s ďalšími zamestnancami a poslancami mestskej časti, oboznámenie sa so situáciou, aká tu je, aké sú tie základné potreby alebo projekty, ktoré by Devínska Nová Ves potrebovala veľmi rýchlo realizovať. Naozaj začíname takto spolupracovať aj s ďalšími mestskými časťami a vzhľadom na to, aká je konštelácia na meste, ako dobre sa spolupracuje s týmito ľuďmi, tak si myslím, že to bude prinášať aj nejaké dobré výsledky. Predstavitelia miestnej samosprávy informovali námestničku primátora o najpálčivejších problémoch, ktoré by mal magistrát v spolupráci s mestskou časťou riešiť. Predĺženie Eisnerovej ulice, čiže tu budeme požadovať od mesta súčinnosť pri výstavbe kruhového objazdu, alebo teda okružnej križovatky pred Devínskou Novou Vsou. Čiže to je vec, ktorá nás aktuálne trápi a bez pomoci mesta sa nepohneme ďalej. My sme pomohli tým, že je vypracovaná štúdia a následne teda budeme v kooperácii s mestom riešiť projektovú dokumentáciu a dúfam, že čo najskôr pristúpime k realizácii tohto projektu, pretože on bol pôvodne uvažovaný v rámci TIOPu, to znamená tej železničnej zastávky, ktorá mala byť pri obchodnom centre Glavica, ale keďže termín realizácie železničnej zastávky v Devínskej je dosť teda posunutý, tak by sme boli radi, keby pomocou mesta sa vlastne tento projekt rozbehol skôr. Myslím si, že tu máme plné notesy tých vecí a budem rád, keď sa aspoň to naozaj to najakútnejšie bude riešiť. Vieme asi identifikovať, že je problém s Opletalovou ulicou, je problém s Eisnerovou ulicou, s bezpečnosťou tých ostrovčekov stredových, priechodov, prechodcov, s chodníkmi, ktoré sú v správe mesta, hlavného mesta a neboli naozaj 30 rokov menené ani opravované, čiže tých tém je naozaj dosť. Ja môžem povedať, že už som teda využil určitý vplyv ako mestský poslanec a v rámci svojej poslaneckej priority som teda zadal už priamo magistrátu požiadavku na výmenu povrchu chodníkov na Eisnerovej ulici a na vykonanie určitých bezpečnostných opatrení na tých najfrekventovanejších priechodoch prechodcov na Eisnerovej ulici, kde je potrebné dať reflexné prvky, inteligentné osvetlenie a spraviť to naozaj bezpečnejším. Ja si myslím, že najdôležitejšie je začať. Čiže ak by sme začali tak, ako sme rozprávali, tak sú problémy, ktoré naozaj dopravné značenie, zastávky, obnova chodníkov, ktoré možno budú realizované aj tento rok, ale samozrejme najmä čo sa týka prepojenia Eisnerovej toho kruhového objazdu, poprosili sme pani námestničku, aby sme teda z prebytku rozpočtu mesta už začali aspoň teda s projektovou dokumentáciou s vykúpením pozemku a možno do konca volebného obdobia stihneme aj ten kruhač, aby bol realizovaný. Jednou z tém stretnutia bola aj mestská hromadná doprava. Máme tu teda zastávku pod Sandbergom, ktorá je potrebná, pretože šetrí vozokilometre a dáva šancu ľuďom na sídlisku dostať sa do prázdneho autobusu, ale na druhej strane tá zastávka je nevhodne umiestnená, takže budeme hľadať určité riešenia. Takisto obsluhujú Devínsku Novú Ves krátke autobusy 29 a 20, do ktorých sa cez špičku naozaj je problém dostať. Je to nedostatočné, potrebovali by sme obstarať dlhé autobusy, riešiť bezpečnosť priechodov, prechodcov a ďalšie veci. Predstavitelia Devínsko-Novoveskej samosprávy oboznámili viceprimátorku o dopravných problémoch na kolónii, konkrétne na Opletalovej ulici, ktoré by mal vyriešiť severný obchvat závodu Volkswagen.